vražda slovenskej prostitútky v Prahe v 30. rokoch minulého storočia. Jeden z najznámejších prípadov československej kriminalistiky. Opradený legendami ako svetoznámy príbeh o Jackovi Rozparovačovi. Kým však najnovšiu pravdepodobnú tvár záhadného vraha londýnskych prostitútok poznáme z nedávnej počítačovej rekonštrukcie britského Scotland Yardu, totožnosť vraha mladej slovenskej prostitútky, ktorý jej mŕtve telo rozštvrtil a v dvoch kufroch ho vlakom poslal z Prahy do Bratislavy i Košíc, zostáva aj po 73 rokoch neznáma. A to aj napriek tomu, že sa na pátraní po démonovi z Prahy či fantomovi z ulice, ako brutálneho vraha nazvala tlač, bol nasadený celý aparát medzivojnovej Československej republiky. Kriminálna polícia, četníci, tajná služba, prokuratúra, vyšetrovací sudcovia, ale aj široká verejnosť. Případ Otilie Vránské z roku 1933 vlastně neudělala kriminalistika, ale novináři, kteří v podstatě neuvěřitelně až hysterickým způsobem označili pachatele vlastně za nějakého fantoma, dokonce to měl název Fantom ulice. Musíme si taky uvědomit, jaké to bylo době, že vlastně končila krize, kdy se teprve začínalo nějak oživovat, lidé se bavili, už to měli nejhorší za sebou, no a potřebovali nějak, aby se, jak se říká, tehdy Pavlač bavila, takže jedna, který tím bulvárním tiskem a dále potom tou vlastní iniciativou těch novinářů, kteří absolvovali ty cesty, vyslýchali po cestách, tedy v těch vlacích lidi různý, dokonce podávali některé podněty, které s tím vůbec neměly co společného. Železničná stanica v Bratislave 2. septembra roku 1933. Zamestnanec Československých štátnych dráh kontroluje prázdnu odstavenú súpravu osobného vlaku. V jednom z vozňov 3. triedy nachádza o štvrť na 10 predpoludním kufor previazaný remeňom a špagátom. Domnieva sa, že ide o ďalší prípad zábudlivosti cestujúcich. Batožinu, ktorá má cez 20 kg, odnáša do kancelárie, aby ju spolu s kolegami otvorili. Obsah kufra je doslova šokujúci. Nachádza sa v ňom odrezaná hlava asi 25-ročnej ženy a dve ženské nohy. Hlava a nohy boli zabalené v posteľnej plachte a v novinách z predchádzajúceho dňa. V kufri sa nachádzalo aj ružové dámske kombiné, na pravej strane do polovice roztrhnuté. Medzipriestor v kufri bol vyplnený roztrhaným časopisovým papierom. S týmto nákladom prišiel kufor do Bratislavy z pražskej Masarykovej stanice, ktorú opúšťal krátko po 10. hodine večer. Na relatívne dlhý čas ostal tento údaj jediným nespochybniteľným faktom. 2. septembra 1933, asi o 10. hodine predpoludním, sa rovnaká situácia zopakovala na železničnej stanici v Košiciach. Zamestnanec štátnych dráh našiel vo vozni rýchlika veľký kožený kufor. Bol veľmi ťažký, cez 40 kg, a zriadenec ho len s veľkou námahou zložil z police na sedadlo. Keďže kufor bol zamknutý, privolal policajtov. Obsah kufra bol desivý. Nachádzalo sa v ňom nahé ženské torzo. Trup mladej ženy bol bez hlavy a dolných končatín, zabalený v posteľnej plachte a prikrytý novinami. Aj táto hrozivá zásielka sa našla vo vlaku, ktorý odišiel z Prahy. Rýchlik číslo 2 opustil Wilsonovo nádražie 1. septembra večer o 20. hodine 56. minúte. Do Košíc dorazil na druhý deň o štvrť na 10. Keby oba vlaky išli rovnakou trasou, vražda sa mohla stať kdekoľvek na trati Praha-Bratislava. Keďže však išli každý inou trasou, kriminalisti usúdili, že bola spáchaná ešte v Prahe. Okresný súd preto nariadil, aby sa časti tela z oboch kufrov zaslali do Čiech, hoci nález už podrobili obdukcii v Košiciach i v Bratislave. Takže bylo to nalezeno, tam už pro mě zřejmě policie vlastně udělala trošičku chybu. Když se to dozvěděli, tedy policisté tak vyslali, jak to bývá, tedy ty nejpodřadnější, nebo ty nejnižším článku té policejní hierarchie, než tam přijela skutečně vyšetřovací skupina, pod dnešním jazykem hovořeno. Takže vlastně se vůbec nikdo nepokusil ani o otisky prstů, které tam zřejmě museli tedy být. To tělo bylo dopravezeno teprve až 6. září do Prahy, kde vlastně začalo vlastně vyšetřování, kde vlastně místo činu je. To se nikdy v podstatě nenašlo do dneška nebo nezjistilo. Další pitvu vykonali 6. septembra v Ústave súdneho lekárstva Karlovej univerzity v Prahe. Její úlohou bylo zjistit predovšetkým to, či nájdené časti ženského těla patrily jednej osobe.
Rozštvrtené časti tela neniesli znaky odlišnosti, ktoré by svedčili o príslušnosti dvom rôznym osobám. Posmrtné zmeny boli na všetkých častiach rovnaké. Oddelené časti tela k sebe dokonale priliehali. Nebolo teda pochýb o tom, že tvoria jeden celok. Kriminalisti ďalej od lekárov očakávali určenie približného veku obete. Odpoveď na túto otázku si súdni znalci prečítali na pokožke obete. Tá bola všade napätá, bez vrások. U žien sa prvé vrásky objavujú po 30. roku života, a to najprv jedna alebo dve vodorovné ryhy na čele. Ďalej skúmali chrup. Posledné 4 stoličky mladej ženy ešte boli skryté pod ďasnami. Okraje rezákov a hrbolky zadných zubov mala žena ostré. Keďže tzv. Zuby múdrosti sa vyvíjajú do 28. roku života a obrusovanie rezákov hryzením sa začína po 25. roku života, obeťou musela byť žena pod touto vekovou hranicou. Zistenia súdnych lekárov pomohli aj pri pátraní po povolaní neznámej obete. Lekári si pri obliadke všimli, že na predných častiach chodidiel má tvrdšiu a zhrubnutú pokožku, kým na petách je naopak jemná. Takéto chodidlá mávajú ženy, ktoré nosia topánky s vysokými opätkami. Keďže v lodičkách sa po dedinských chodníkoch a cestách chodí zle, obeťou brutálneho vraha mohla byť skôr obyvateľka mesta, prípadne mladá žena, ktorá v meste žila už dlhšie. Ruky mladej ženy neboli zrobené, nechty mala pestované. To naznačovalo sociálnu príslušnosť obete. Mohla ňou byť osoba, ktorá nevykonáva ťažkú fyzickú prácu, napríklad predávačka alebo úradníčka. Pozornosti znalcov neuniklo ani to, že obeť mala veľmi bledú pokožku. Na jej tvári a rukách sa nenašli žiadne stopy po opálení, hoci celý august bol slnečný. Keďže opaľovanie bolo v móde aj v 30. rokoch minulého storočia, nezdalo sa logické, že by po opálenej pleti nezatúžila aj táto žena. Na mieste bola teda otázka, aké je povolanie mladej ženy, ktorá vodne nevychádza von. Mladá, pekná a pestovaná žena z mesta, ktorá len zriedka vychádza na slnko, zavraždená brutálnym spôsobom. Mohla sa živiť iným chlebom, než bol ten, ktorému sa hovorí najstaršie remeslo na svete. Domnienku, že obeťou bola prostitútka, nepriamo podporoval aj ďalší pitevný nález. Stopy po vyliečenej pohlavnej chorobe, kvapavke. V prospech predpokladu, že obeťou je prostitútka, hovorilo aj neskoré identifikovanie totožnosti zavraždenej. Ani týždeň po vražde totiž táto mladá žena nikomu nechýbala a polícia stále nepoznala jej identitu. Nebolo by tomu tak v prípade, keby išlo o dievča zamestnané, žijúce slušným životom. Keby dochádzala do práce každý deň, okolie by si jej zmiznutie všimlo už na druhý, tretí deň. V snahe zistiť totožnosť zavraždenej sa polícia obrátila na verejnosť. Na policajnom riaditeľstve v Prahe vystavila 4. septembra oba kufre, plachty a noviny, do ktorých vrah telo zabalil, ako aj fotografiu hlavy zavraždenej ženy. Dostavilo se neuvěřitelné množství lidí právě, bych doslova řekl, zdivočelých tiskem. Odhalovalo se několik tisíc, dokonce policie musela tam dělat pořádek, prostě, protože se tam napadali, předbíhali, byl tam neuvěřitelný chaos, aby si prohlédli pouze dva kufry, prostě případně teda další věci, které v tom kufru byly nalezeny. Byly tam došlo to k kuriózním situacím, kdy vlastně najednou z ničeho nic tam žena omdlela, když vzkřísila, říká, že to je její sestra, tak bylo vyhlášeno pátrání a ta se šťastně našla někde v celá živá, tak se šla prostě opít, že vlastně to není obětí zločinu. Polícia doufala, že vystavením kufrou získá aj informácie o jejich majiteľovi. Lenže pražský remeselník, ktorý jeden z kufrov pred rokmi vyrobil, sa so spomienkou na svojho zákazníka neprihlásil. Pre vraha bola však výstava jasným signálom, že detektívy nemajú žiadnu horúcu stopu. Po 8 dňoch sa totožnosť mŕtvej napokon objasnila. Nezávisle od seba sa prihlásili dve ženy zo Slovenska, ktoré na fotografii zverejnenej v novinách spoznali svoju 22-ročnú sestru Otíliu Vranskú, narodenú roku 1911 v Brezne nad Váhom. Hoci otlačky prstov odobrali mŕtvole na Slovensku i v Čechách, až po tejto identifikácii polícia zistila, že vo svojej daktyloskopickej evidencii otlačky zavraždenej ženy už má. A to ešte z čias, keď po úteku z domova strávila niekoľko rokov v polepšovni za drobné krádeže a potulky.
Polícia mala vedomosti aj o tom, že Vranská prišla do Prahy 1. marca toho roku a odvtedy sa živila prostitúciou. Další chybou policie bylo vlastne, že se upnula pouze na človeka, ktorý vnesel tyto kufry tedy do tých vlaků, a poměrně pozdě se začala zajímat vlastně o osobnost samotné Vranské. To přišlo až zhruba asi 8 dní později, kdy byla teprve ztotožněna, že se jedná o Vranskou. Kedy došlo k vraždě? Na túto otázku dali odpoveď súdni znalci, ktorí vykonali pitvu už predtým, ako vyšetrovatelia zrekonštruovali Vranskej posledný večer. Žalúdok obete totiž obsahoval trochu hnedastej tekutiny, rozhryzené šupky jablka aj malé kúsky tohto ovocia. Zbytky inej potravy sa nenašli. Z toho vyplýva, že Vranská zjedla pred smrťou jablko, kým inú potravu požila dávno predtým, keďže táto už bola strávená. Kriminalisti v teréne zistili, že toto jablko zjedla Vranská 31. augusta krátko pred polnocou v pražskom podniku u politickej mŕtvoly. Podľa svedectva čašníka i hostí tam bola v spoločnosti asi 25-ročného muža, ktorý jej ovocie objednal. Na základe štádia strávenosti zjedeného jablka bolo teda možné usúdiť, že Otília Vranská zomrela 1. septembra medzi 1. až 3. hodinou ráno. Samotná osobnost Vranské, vlastně, kdybych to měl říct úplně otevřeně, si vlastně koledovala o tu vraždu nebo o napadení. Byla totiž tou běžnou, dokonce bych řekl až takovou poliční tedy prostitutkou, dokonce její kolegyně o ní hovoří jako velmi naivní a dost o ní hovoří jako velmi sexuálně náruživé, a ona v podstatě tedy nevyžadovala za ten sexuální styk uplatu nic, jenom pouze tedy jídlo a pití, případně nějakou zábavu prostě v nějaké restauraci. Asi hodinu po polnoci videli svedkovia Vranskú naposledy. Postávala pred vchodom do tanečného podniku, ktorý pri hľadaní zákazníkov často navštevovala. Niekoľkí svedkovia si spomenuli, že tentokrát dnu nevošla. Svojho vraha zrejme stretla pred tančiarňou. Potiaľto sa polícia mohla opierať o výpovede očitých svedkov. Ďalší priebeh udalostí je už možné poskladať iba pomocou dedukčnej metódy opierajúcej sa o pitevné nálezy, respektíve o psychologické poznatky. Ich charakter je pritom taký, že neumožňuje jednoznačný výklad. Samotný prípad sa začal odvíjať pro policii dosť nešťastne. Chtěl bych říct, že vlastne práve vraždy prostitutek sú pro kriminalisty pomerne složitým úkolem, protože prostitutka se vlastně setkává se svým vrahem krátce, tedy před tím, než k činu dojde. Čo sa teda mohlo udiať po polnočnom stretnutí vraha a jeho obete? Znalci usudzovali, že páchateľ by sotva usmrtil ženu, ktorú už poznal alebo sa s ňou predtým ukázal na verejnosti. Pravdepodobnejšie bolo to, že si svoju obeť vyhliadol krátko pred vraždou a že sa správal tak, aby čo najviac pripomínal obyčajného zákazníka. Prostitútka tak mohla s ním ísť bez obáv. Rovnako možno predpokladať, že vrah svoju nič netušiacu obeť chcel odviesť na miesto bez svedkov a zároveň také, kde svoj plán bude môcť uskutočniť bez problémov. Z tohto pohľadu by bol ideálnym jeho byt alebo dom. Tam sa nikým nepozorovaný mohol na vraždu pripraviť, aj najľahšie zahladiť krvavé stopy. Spôsob, akým bola Vranská zavraždená, i skutočnosť, že jej mŕtve telo vrah rozštvrtil, svedčí o tom, že páchateľ bol sadista, uvádza vo svojej správe z roku 1935 profesor František Hájek. Sadizmus je pohlavná zvrátenosť, ktorá nikdy nevypukne náhle. Sadista najprv svoju obeť hľadá a čaká na vhodnú príležitosť, pripomína doktor Hájek. Vrah použil dlhý ostrý nôž i sekáčik a mŕtve telo pred rozštvrtením dôkladne poumýval, podotýka tento profesor. To podľa jeho názoru svedčí o plánovaní vraždy a chystaní sa na ňu. Urobiť niečo také na ulici alebo v parku by asi bolo zložité a rizikové. Pitva ukázala, že príčinou smrti bolo vykrvácanie. Svedčila o tom pokročilá nedokrvenosť vnútorných orgánov, nevyvinuté posmrtné škvrny, veľká rezná rana na hrdle a veľmi málo vdýchnutej krvi v pľúcach. Na pravej ruke obete sa našlo niekoľko malých stôp zaschnutej krvi.
Chladná krv po smrti nikdy tak pevne neprilne na kožu, ako v prípade, keď na ňu dopadne striekajúca teplá krv. Čo mohlo byť motívom tejto brutálnej vraždy? Aj v situácii, keď páchateľ nie je známy, opäť vniesli viac svetla súdni znalci. Na tele mladej prostitútky sa nenašli žiadne známky zápasu alebo sebaobrany. Len pod ľavou čelusťou mala menší podkožný krvný výron, ako by ju tam niekto silno zvieral. Súdni lekári nenašli v pohlavných orgánoch ani v ich okolí spermie. Rovnako nenašli ani stopy po násilnej súloži. Z vnútornej strany ľavého prsníka mala obeť 7 plitších bodných rán. Tieto rany neniesli stopy krvácania a ani v hrudnej dutine sa nenašla krv. To znamená, že rany na prsníku boli zasadené až po vykrvácaní. Obeť mala okrem toho dve veľké rany na ľavej strane hlavy. Kosť medzi nimi bola roztrieštená, ako aj 18 cm dlhú ranu na temene. Kým rany na hrdle a prsiach boli spôsobené dlhým bodným nástrojom, pravdepodobne ostrým nožom, rany na hlave boli zasadené sečným nástrojom. Ako teda asi vražda prebehla? Počas vražedného činu bola obeť podľa všetkého nahá. Mŕtvola bola nájdená bez šatstva a nie je pravdepodobné, že by vrah vyzliekal už mŕtvú ženu, alebo jej rany na ľavom prsníku spôsobil cez šaty. Stopy po krvavých škvrnách na pravej ruke boli stopy krvi stekajúcej dolu ramenom. Táto krv sa dostala priamo na nahú pokožku. Keby presiakla na telo cez šaty, vyzerala by inak. Vranská sa teda zrejme vyzliekala sama a páchateľ bol podľa všetkého tiež nahý. Pri krvácení z veľkej reznej rany na krku musela byť nielen obeť, ale aj páchateľ, podlaha a okolie postriekané krvou, domnievali sa pražskí súdni znalci. Vražda sa teda zrejme stala v miestnosti, kde vrah mohol krv veľmi rýchlo zmyť. Najpravdepodobnejším takým miestom je kúpeľňa. Podrezanie mladej a silnej osoby, ktorá sa mohla brániť, sa zároveň muselo stať neočakávane. Možno teda konštatovať, že páchateľ podrezal Vranskej krk vo chvíli, keď mu nič netušiaca žena sedela v lone, prípadne sa k nej priblížil zo zadu. Keď prostitútka klesla na zem a ležela na pravom boku, vrah jej sekáčikom alebo sekerkou niekoľkokrát zaťal do ľavej polovice hlavy. Už bola mŕtva, keď ju nožom 7-krát bodol do ľavého prsníka. Po usmrtení vrah svoju obeť dôkladne poumýval, možno aj niekoľkokrát. Rozštvrtené telo Otílie Vranskej bolo totiž s výnimkou pozostatkov krvi na pravej ruke. Úplne čisté, čo pri vraždách nebýva obvyklé. Dôkladné umývanie si vyžiadalo istý čas a námahu, keďže teplá krv rýchlo prilne na pokožku a aj po niekoľkonásobnom umytí ostanú na nej zaschnuté zbytky, konštatovali ďalej znalci. V tej dobe panovalo medzi vyšetrovateľmi i vo verejnosti presvedčenie, že brutálny zločin má na svedomí inteligentný aj vzdelaný páchateľ, ktorý dobre pozná stavbu ľudského tela. Rozčlenenie mŕtvoly totiž vykonal na úrovni hraničiacej s odbornosťou. U týchto vrahov platí zásada vlastne tá herudovská kam s telem, že jo, kam s ním, kam. To znamená, že on potom už jednal zcela racionálne, to znamená rozřezal ji, dal do kufru a snažil sa tedy tohoto dôkazu zbaviť. Vrah po rozštvrtení uložil telo do dvoch kufrov a tie naložil do vlastného auta. Menší kufor, v ktorom sa nachádzala hlava a nohy, zaviezol na Masarykovo nádražie a uložil ho na policu vozňa súpravy smerujúcej do Bratislavy. Do väčšieho kufra umiestnil trup. Tento kufor zaniesol na pražské Wilsonovo nádražie a nechal ho vo vagóne súpravy, ktorá vyrazila do Košíc 4 minúty pred 9 hodinou večer. Vyšetrovatelia sa domnievali, že páchateľ prepravoval svoju morbídnu zásielku sám. Žiaden taxikár alebo staničný nosič sa totiž po policajnej výzve neprihlásil s tým, že by si bol spomenul na muža s ťažkým kufrom. Páchateľ by sa zároveň vystavil veľkému riziku, keby si najal pomocníka, hoci aj takého, ktorý by sa nemal zaujímať o obsah batožiny. Tá záležitosť sama s tým objasňováním byla komplikovaná tým a díky zase tisku, že v průběhu vlastne několika dnů došlo přes 700 dopisů z pravidla anonymních a pokud teda byly podepsány tak falešným jménem, kdy se obviňovali nebo hledali vrahy mezi svými nepřáteli. Prostě jinými slovy si začali vyřizovat lidé účty mezi sebou. Niektorí kriminalisti názor o vraždiacom sadistovi chirurgovi neskôr spochybnili.
Rozštvrtenie tela obete nie je podľa nich až také výnimočné. Mnohí zločinci sa takýmto spôsobom iba snažia zbaviť sa mŕtvoly. Nie sú zriedkavé ani prípady, kedy brutálni vrahovia rozštvrtili telo obete rovnako profesionálne, ako to urobil vrah Otílie Vranskej, pričom nešlo o ľudí so znalosťami anatómie, pripomínajú dnešní kriminalisti. Novináři právě udělali z toho defenzivního čtvrcení, to je kriminalistický výraz vlastně, kdy pachatel rozčtvrtí tělo, tak z toho udělali záležitost brutálního vraha. Ale veškeré posudky a vůbec zkušenosti z kriminalistiky vlastně svědčí o tom, že vlastně pachatel, a můžeme dodnes za tímto názorem stát, pachatel v podstatě jednal v afektu, to znamená v nějaké zlosti, určitě se tedy s Vranskou pohádá, že ho pak vzal, co je po ruce, v tomto případě sykáček, udeřili do hlavy a když zjistil tedy, že je mrtvá, tak ještě provedl další teda ty úkony. Odporcovia predvojnovej hypotézy o vraždiacom chirurgovi sadistovi tvrdia, že táto hypotéza bola omylom, ktorý zbytočne zúžil okruh vyšetrovania na pražských lekárov a medikov. A pritom ako si všetkým ostal zahalený fakt, že Vranská sa v tom období stretávala s istým rodmajstrom z Prešova, na ktorého sedelo viac hypotéz. O dva roky později vstupuje do příběhu pan Nečásek, který se později stal plukovníkem kriminální služby. A jak už to v kriminalistice zbývá, pomalá i náhoda. A vlastně pan Nečásek si vzpomněl, nebo respektive věděl, že pan rotmistr, který se jmenoval Josef Pěkný, vlastně s ním byl u útvaru v Prešově. A v době, kdy vlastně ta vražda se stala, tak měl dovolenou v Praze. A když se vrátil z té dovolené, tak ten pane Čásek, který ještě policistou nebyl, vlastně mu říká, že to všechno odpovídá na tebe a on se na něj obořil nejdříve křikem a co si to vymýšlí, nicméně později ho poprosil, aby o tom nikomu neříkal, že by mu kazil kariéru. Co je ovšem na panu Nečástkovi vlastně zajímavé, takže potvrdil některé věci, které zatím nebyly známy. Z těch ran a z té pitvy vyplynulo, že ten člověk, který zavraždil Vranskou, musel mít určitou zručnost a znalosti o anatomii. A pan rotmistr, než nastoupil na vojnu, vlastně byl pitevní laborant. Posledné anonymné oznámenie s menom údajného vraha dostala polícia v polovici 60. rokov minulého storočia. Aj napriek všetkým skutočnostiam, vražda Otílie Vranskej naďalej zostáva jedným z neobjasnených kriminálnych prípadov Československa. Ten prípad, že vlastne je do dneška živý, třeba svedčí to, že ja som našiel 45 článků za zhruba poslední 4 roky, ktoré o tom psali, a úplně jinak dnes už, zkresleně. Takže člověk si neví, když by se podíval do těch dobového tisku, kdy bylo celé to tak jako honba na člověka, který neměl podobu. Dneska i přebírají ti novináři podobný styl. Je to prostě o tom, aby se prodával tisk.